Trpezlivosť s chýbajúcimi učebnicami už dochádza aj študentom. Už roky trpia nekonečným prefocovaním a hľadaním učebných materiálov po internete. Preto sa dnes vybrali protestovať pred ministerstvo školstva s výzvou, aby konečne dostali chýbajúce knihy. Rezort ale tvrdí, že peniaze nie sú problém. Problém je v tom, že nemáme autorov, ktorí by ich napísali. Protest je to síce veľmi malý, ale problém naozaj veľký, a to na celom Slovensku. Študenti totiž tvrdia, že sa nemajú z čoho učiť. Ja mám 10 učebníc, ktoré boli vydané pred rokom 1989 a teóriu literatúry z roku 1975. Minister Čaplovič tak dostal od gymnazistov, ktorí prišli v sprievode svojich učiteľiek, vianočný darček. Tieto staré učebnice, aby si vraj sám prečítal, z čoho sa terajší žiaci učia. Nie vždy korešpondujú s učebnými osnovami. Nemôžeme sa sami učiť, sme odkazaní na to, čo nám učitelia povedia na hodinách. Protestujúci študenti sa chceli porozprávať aj s ministrom, namiesto neho však prišiel jeho hovorca s vysvetlením, kde sa stala chyba. Vraj za to môžu predchádzajúce vedenia. Pravidlá na nové učenie boli prijaté, ale nové učebnice nie. No a tak si učitelia po celom Slovensku pomáhajú, ako vedia. Už niekoľko rokov nemajú učitelia inú možnosť, ako učiť svojich študentov z prefotených papierov. Aj pani Máriu sme našli v zborovni, keď práve stála pri starej dobrej kopírke. Máme ešte. Nemáme. 8 nemáme, druhú časť matematiky a ešte ostatné veľa, takisto. Vopred si to učitelia musia pripraviť, to znamená, že prídu po škole a musia sa doma pripravať ešte 2-3 hodiny, zháňať materiály. Napriek tomu, že tento rok išli do distribúcie viac ako 3 milióny učebníc, 34 reformných ešte stále chýba. No a problémom vraj tento raz nie sú, ako to zvyčajne býva, peniaze, ale nedostatok autorov. Inými slovami, nemá ich kto napísať. Adam Zavřel, televízia Joj.